Takže dámy a páni, vítajte opäť na mojom kanále Overspray.sk, som Mik a dnes vám ukážem 5 parfémov, ktoré mňa nejakým tým zvláštnym spôsobom sklamali, ale ukážem vám zároveň aj tých 5 alternatív, ktoré by som si zvolil, ak by som mal kupovať ešte raz tie parfémy. Našťastie ja som zberateľ, čiže aj tie parfémy, ktoré ma sklamú, skončia na mojej poličke, ale budú tam bohužiaľ sedieť dostatočne dlhú dobu. Možno ich pohádžem, ak ľuďom nevadí, že budú už trošičku použité, možno ich nahádžem do nejakého giveawayu a takýmto spôsobom sa ich zbavím. Ale poďme rovno na to, dajme to všetko nabok a začneme nejakým tým jedným parfémikom. Takže prvý parfémik hneď takto z kraja, tuto vidím Lattafa Dynasty. Ľudia, viem, že budete plakať, že tento parfém som dal do tejto skupiny, kde ma veľmi nebavia, ale poviem vám pravdu, ja nechcem voňať ako hrniec alebo harčok, po našom povedané, uvareného čaju. Ja tam cítim proste len čaj s cukrom. Čiže ešte ani výdrž to nemá dobrú, takú do 5-6 hodín maximálne. Viem, že to je letný parfém. Letné parfémy z pravidla vydržia oveľa menej. Ale ja som sklamaný z tohto parfému. Veľa ľudí ich dáva do top 10, super letné bomby, tutti frutti. Ja som z neho sklamaný. Ja, ako hovorím, ja nechcem ako hrniec uvareného čaju s cukrom. To je všetko, čo môj nos cíti. Čiže moja alternatíva, ktorú by som si ja 100% kúpil, je samozrejme Arabia Prestige Marwa. Toto je neskutočne pekný klon na Louis Vuitton Imagination. Ak už sa bavíme o tých ingredienciách, potóny čierneho čaju tam sú, ale toto ide viac po tej originalite toho gajakového dreva, ktoré originál Louis Vuitton Imagination má. Je tam krásna citrusovosť, ale takisto má svoje problémy, preto vlastne prichádzajú s tým, za mňa to bude zase odrb, 60 ml Marwa Extrait, ale uvidíme, ja si ho zaobstarám, nehádžem flintu do žita, samozrejme otestujem to kvôli vám aj a aj z toho dôvodu, že som zberateľ, takže určite Marwu Extrait si kúpim, zaobstarám, porovnám. Toto je trošičku na mňa tichší parfém, čiže tu pomôže Overspray, čiže toto nie je problém. Ďalší parfémik, ktorý mňa sklamal a zase vás poteší, je Rives Freeze. Rives Freeze má neskutočne krásny úvod, krásne ma baví ten úvod, neskutočne krásne citrusy, pecka, bomba. Ale nebavia ma aj tie videá, kde ľudia hovoria, že ty kokos, nukleárna projekcia, nukleárna výdrž. Ohadzujú sa tými slovami, každý sa kopíruje po veľkých influencerov. Mňa toto nebaví proste. Aj už som videl také videá, že opatrne so strekmi, že stačí vám jeden strek a zaplníte celý dom. 2 streky, celý dom, že neskutočne to drží, neskutočne sa to drží vo vzduchu. Pre mňa tam sú také práškové, nepríjemné podtóny, mám rád ten úvod, citrusový, krásny blast, ale vydrží to len 5-6 hodín takisto, čiže ja som z tohto veľmi sklamaný a už keď si môžete všimnúť, testoval som to niekoľkokrát, čiže štvrť flakóna mi z tohto chýba. Skúšal som Overspray, skúšal som všetko, ten parfém proste zmizne do 5-6 hodín z kože, nech robím, čo robím a 100% to nemá takú výdrž ako. A ja to nechápem. A ľudia na to skáču. Obrovskí influenceri niečo povedia, potom to menší influenceri zopakujú a každý tomu verí, že toto je neskutočne nukleárne, proste nechápem to. Buď majú nekonzistentnosť bačov, alebo proste ja to chápem aj z toho druhého hľadiska. Influenceri majú zaplatené niektoré recenzie a niektoré veci, čo môžu povedať a čo musia povedať. Chápem to aj z tohto hľadiska. Peniaze dnes vládnu svetom a ja neviem, čo by som ja hovoril, keby som bol v ich topánkach ja zaplatený. Určite nie som. Ja si len poviem svoju osobnú verziu, či mi to pasuje, či mi to nepasuje, ako dlho to vydrží. Proste ja si to môžem dovoliť. Ja nie som nikým platený. Na tieto parfémy míňam svoje vlastné peniaze. A moja alternatíva k tomuto nemôže byť nič iné ako Shiaka Snow. Ľudia, toto je neskutočný klon na Louis Vuitton Meteor. Zbožňujem. A hlavne tá Shiaka, ten Kadlaš to spravil nejak takto, že proste to ma núti, aby som išiel. Pozrite, ja už ten parfém skoro nemám. Proste to ma núti ísť a striekať. Natlakovaný sprayer, natlakovaný atomizer, ty kokos. A tá vôňa proste geniálne citrusy. Ten Louis Vuitton Meteor je spravený tak, že proste ťa núti ísť a proste striekať. A ideš a striekaš, zoberieš, striekaš, ideš, tie citrusy v tom sú neskutočné. Za mňa je to neskutočne krásny parfém do posilky, lebo nemá až takú skvelú výdrž. Je to do 6 hodín, ale projekciu má silnú, krásnu, kričiacu podobu až 3 hodín, čiže za mňa toto je oveľa lepšia alternatíva, citrusová alternatíva k tomuto Rives Freeze, ktorý za mňa, ukrižujte ma, alebo čo, za mňa proste nie. Ďalší parfém, ktorý mňa
dobre viete, že sklamal, to neviem, rovno zahodím do koša, to je Assad. A ľudia, toto mi sedí už na poličke viac ako 6 mesiacov, ešte sa pozrite, mám tu prach, čiže ja to absolútne nepoužívam. Tuto v tomto, ak to používate, určite sa to nezmenilo takto, ale ja teraz, keď to streknem, ja som proste včera som to ovoňal, či sa náhodou v mojom nos niečo nezmenilo. Nezmenilo sa absolútne nič a už by to vonia ako špinavá voda, táto Savage Elixir DNA, proste nechcem si na to ani spomínať, proste za mňa, jak toto cítim už teraz, ja neviem, či parfém sa pokazil za 6 mesiacov, čo by nemalo, lebo expiračnú dobu má až 5 rokov, takže ja som z toho zmetený, proste ten Savage je proste prekliatie pre mňa, ako sa mi zo začiatku páčila tá DNA, ako som to prvýkrát kúpil, teraz ju nenávidím a proste niečo je tam zle. Tá korenistosť mne prebíja všetko a Savage Elixir a nebudem nikdy asi zbožňovať, ale mojou alternatívou je proste Nusuk Atik. Toto je neskutočný klon na Xerzsov Naxos a ten med, tabak, škorica, vanilka, čo tam robí, akú hitparádu ľudia. Ja nepoužíval som to tak často, ale chýba mi už štvrtka flakónu, preto hovorím, tieto parfémy, ktoré ja zbožňujem, proste striekam v kuse non-stop a toto je jeden z nich. Chcel som sa naučiť DNA na Xerzsov Naxosa, naučil som sa to cez Nusuk Atik, neviem, či to je veľmi presná DNA, niečo tam bude z toho Naxosa 100%, ale to je neskutočne krásne, projekciu to má silnú, kričiacu, vydrží to projektovať po dobu 3 až 4 hodín, ľudia, krása. A na mojej koži, na mojich šatách to vydržalo do druhého dňa, na koži po dobu viac ako 10 hodín, ľudia, skvelý parfém, zbožňujem túto DNA, čiže absolútne. Ja ho vyhodím, normálne vám vážne hovorím. Včera som ho skúšal a nebudeme sa k tomu vrácať. Poďme na ďalší parfém, ktorý mňa sklamal osobne, aj napriek tomu, že toto je krásna vôňa, klón na Gris Charnel. Neuveriteľne krásna, ľudia, ale jeden jediný problém toto má, že to vydrží len do 4 hodín. Testoval som to niekoľkokrát a niekoľkokrát mi to vydržalo len do 4 hodín na koži. O šatách ja nehovorím, ľudia, ak hovorím o vydrží, hovorím o vydrží z kože. Projekciu som mal len do hodinky a pol maximálne to vydržalo a potom sa z toho stal parfém na koži. Krásna vôňa, čo ma veľmi, veľmi mrzí, lebo nevydrží to ani ako jeho brat, ten Liam Blue. Nevydrží to ani tak dlho. A pritom to je strašne vyhypovaný parfém až do nebies. Neskutočne vyhypovaný parfém. A právom, lebo vôňa je nádherná, lenže nevydrží nič. Proste nechápačka. A moja alternatíva na toto je Lattafa Riot Absolute. Toto je klón na Ralph Lauren Polo 67 a toto si neviem vynachváliť. Toto má aj výdrž do 7 hodín, projekciu po dobu 2-3 hodín. A tá vôňa, oh my god, ľudia, toto je pekná vôňa. Ešte aj sprayer to má krásny. Krásna, elegantná, čistá vôňa, toto je parfém proste na každý jeden deň. Office, škola nám skoro začína, takže ja ešte robím zo pár videí na letné parfémy, potom začnem robiť videá do ofisu na každý jeden deň. Toto je perfektný parfém na každý jeden deň, office, na každé jednoročné obdobie. Toto fakt, že je univerzálny parfém, ten klón na Ralph Lauren Polo 67. Strašne skvelé, strašne sa mi páči. A číslo koľko? 5 na zozname. Už som aj strátil pojem o tom, že koľko parfémov máme. Samozrejme, toto ste už videli v niekoľkých videách. Afnan Rare Reef, ľudia. Krásna vôňa, zbožňujem klóny na Louis Vuitton Pacific Chill. Toto je taký twist, ale mne strašne vadí, pre môj nos v dojazde je tam metalická vôňa, ktorú ja nemôžem. Je tam samozrejme cítiť tá DNA na Louis Vuitton Pacific Chill, ale v dojazde je tam taká metalická vôňa a hlavne ľudia, ja som zistil, že toto, neviem či Afnan celkovo, alebo len ten Rare Reef má neskutočne nekonzistentné bače. Porovnal som to s kámošom, kámoš má starší bač. Môj je 2026 rok, jeho je 2024. Preto, keď som dával video na ten Rare Reef, veľa ľudí mi komentovalo, že to je držiak, že to vydrží dlho a ja som zistil proste, že toto je nekonzistentnosť bačov, alebo je to reformulované, lebo oni veľa parfémov reformulujú a potom z toho vznikne taká jemná vodička, ktorá nevydrží nič. Toto mi vydrží do 5-6 hodín a je to Extrait de Parfum. Keď vidíte Extrait de Parfum, tak si hneď pomyslíte, že ten parfém vydrží neskutočne dlho a je to lepšia kvalita, čo je absolútny blud. EDPčka stále hovorím, že sú teraz najlepšie, lebo aj majú najlepšiu projekciu.
X-Straighty nemajú až takú silnú projekciu a hlavne sa skôr stanú parfém na koži, lebo molekuly sú ťažšie, čiže ťažšie sa dostávajú do ovzdušia. Rare Reef je pekná vôňa, mne nevadí ten metalický dojazd, ale projekciu to má len 1,5 hodinku až 2 hodinky a potom sa z toho stane parfém na koži. Tak mne taký parfém netreba, čo mám parfém na koži, ja potrebujem, aby to malo projekciu, čiže z toho som len z toho som sklamaný, čiže ukľudním ľudí, ktorí hovoria, že je to držiak, je to len inkonsistenciou bačov, proste nechápem to. A moja alternatíva na Rare Reef je samozrejme Rayhan Pacific Aura. Toto je jeden z najbližších klonov na Louis Vuitton Pacific Chill a zbožňujem túto DNA. Táto krásna pre môj nos, pomarančovo, čajovo, bylinková vôňa, proste chill na pláži pri západe slnka, neuveriteľne krásne. Zbožňujem tu DNA. Vydrží to však len do 5-6 hodín, lenže od EDPčka to očakávate od letného parfému. Keď je to svieži letný parfém, 5-6 hodín je skvelá výdrž, lenže keď vám niekto napíše Extrait de Parfum na fľaštičku, očakávate ešte viac. A keď to vydrží takisto ako toto, a pritom to je len twist na tú danú DNA, tak som sklamaný. Aspoň teda ja určite som sklamaný. Ja proste chcem, aby to bolo, keď to je už X-Straight, lebo platíte si, hlavne keď to vyjde, keď to začínajú hypovať, platíte si za tú vyššiu koncentráciu olejov, aspoň by tam mala byť tá vyššia koncentrácia olejov a za trošilinku lepšiu kvalitu. Ale keď to je len takto a ešte majú problém s bačmi, takže za mňa sú tu lepšie alternatívy, ktoré ja by som si skôr zaobstaral ako tie, čo som vám ukázal. Takže do komentárov mi kľudne môžete dať vedieť, čo si o tom myslíte vy. Kľudne si podebatujeme, každý má vlastný názor, ja nikoho názor neberiem, ja vám ukazujem len svoje vlastné skúsenosti, ako to cítim a vidím ja. Takže do komentárov mi dajte vedieť samozrejme, čo si myslíte a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute ľudia.